Prečo veríme vo vychvátenie kresťanov pred veľkým súžením sveta? Prečo tomu veríme? Na základe čoho sme o tom presvedčení? Prečo vôbec nepripúšťame ani len náznak toho, že sa v tom mýlime? Prečo sme v tomto takí nepokorní, takí neústupčiví? Veď je napísané, že pravda z neba je ústupčivá. A my sme v tomto tak tvrdohlaví, ako keby až ješitní. Neustúpime ani o centimeter. Prečo? Preto. Lebo je to Boží plán. Autentický, zvrchovaný, priamy Boží plán. Boh tento plán zjavil ako precedens v časoch Lóta a v časoch Noého. A v Lukášovi v 17. kapitole, 26. verši, Pán Ježiš povedal tieto slova. Ako bolo vo dňoch Noého, tak bude aj vo dňoch Syna človeka. Jedli, pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, ktorého vošiel Noé do korábu a prišla potopa a zahubila všetkých. Len počúvajte dobre. Oni jedli, pili, ženili sa, vydávali až do dňa, kedy Noé niekam vošiel, niekam došiel, niekam prišiel. Až dokiaľ Noé nezmenil adresu svojho bydliska. Ľudia žili úplne v pohode. Mali všetkého dostatok. Nevideli ani len nápadom, ani len myšlienkou. Nerozpoznali to, že na svet prichádza pohroma v potope potopy sveta. Niečo, čo ešte nikdy svet nestretol. Ešte nikdy sa nestalo, že by svet predtým, než Noé vošiel do korábu, svet zažil tak ohromné súženie a takú apokalypsu. A Pán Ježiš hovorí, že vo dňoch, kedy on príde pre cirkev, aby ju vychvátil do otcových príbytkov, do otcovho domu v nebi. Vo dňoch, kedy cirkev zmení svoju trvalú adresu, kedy kresťania z tejto zemi sa odsťahujú tam, kde majú svoje občianstvo, kedy podobne ako Noé zmeníme adresu toho, kde bývame. Bude tak, ako bolo vo dňoch Noého. Dokiaľ Noé nevošiel tam, kde bol Boží plán s ním, potopa sa nemohla dotknúť sveta. Chápete, prečo veríme, že budeme vychvátení pred súžením, aké ešte nikdy nebolo na tomto svete? A nikdy viac nebude?
lebo Boh nám už v minulosti ukázal, že toto je jeho Boží plán. Toto je jeho zvrchovaný, autentický plán a precedens nám v Biblii ukázal v živote Noého. Ale ja pokračujem, čítam ďalej. Až do dňa, ktorého vošiel Noé do korábu a prišla potopa a zahubila všetkých. A podobne, ako sa dialo vo dňoch Lóta. Jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stavali. Ale toho dňa, počúvajte dobre, ale toho dňa, toho jedinečného dňa, kedy sa naplnil Boží plán s Lotom. Jeho jedinečný plán s Lotom. Ktorého Lot vyšiel zo Sodomy. Aký bol Boží plán s Lotom? Aby zostal v Sodome? Čítame to. Pán Ježiš to hovorí. Až do dňa, ktorého Lot vyšiel zo Sodomy. Dal Boh, aby pršal oheň a síra z neba a zahubil celú Sodomu, aj Gomoru, všetkých. Tak isto, počúvajte dobre, kto má bázeň pred Bibliou, pred Kristovými slovami, nech teraz dá Bohu slávu a nech verí jeho slovám. Nech zabudne všetkých na všetkých učiteľov, ktorí učia proti Kristovým slovám. Nech sa otrasie z toho učenia. Nech utečie pred takýmito učiteľmi. A nech dá Bohu bázeň. Nech dá Bohu bázeň. Ja tieto slova hovorím vo veľkej bázni. Tak isto bude aj toho dňa, ktorého sa zjaví Syn človeka. Aký precedens nám Pán ukázal, že hovorí, tak isto bude aj toho dňa, keď ja prídem, keď zjavím sa, keď z otcovho domu, kde sedím po pravici svojho otca, prídem na oblaky a vychvátim svoju cirkev. Takisto bude aj toho dňa, ako bolo vo dňoch Noého a vo dňoch Lota. Ešte nebude na tomto svete žiadna apokalypsa. Budú jesť, piť, kupovať, predávať, sadiť, stavať, chodiť na dovolenky, investovať. Nič nespozorujú. Nič si nebudú všímať. Takisto bude aj toho dňa, keď si nevšímali toho, čo robí Noé. Stáva koráb. A k čomu mu to je? Veď žiadna potopa nebude. Chápete to? Dnes nikto neverí na skázu tohto sveta. Nikto, kto nečíta hebrejských, židovských prorokov,
nemôže vedieť o tom, čo prichádza na tento svet. Nemá o tom ani zdanie, nemá o tom ani tucha. Preto apoštol Peter učí v písme. A to učil ešte vtedy, keď neboli napísané ani Matúš, Marek, Lukáš a Ján. Peter to už písal zborom. A hovorili im o tom. Pamätajte na písma prorokov. Pamätajte na to, čo príde na tento svet. A pamätajte na to, aby ste boli pripravení na Kristov príchod. Lebo on keď príde, predtým než prídu súdy na tento svet, vezme svoju cirkev domov. A potom, keď Lukáš písal evanjelium, Matúš, keď písal evanjelium a Marek, tak to pripomínali. Ako bolo vo dňoch Noého, tak bude aj vo dňoch, keď sa zjaví Ježíš. Kedy príde pre cirkev. A ten kľúčový význam sú dva slova. Dokiaľ nevošiel Noé a dokiaľ nevyšiel Lot. Preto veríme vo svoje vychvátenie do otcových príbytkov, lebo je to zvrchovaný Boží plán. A nielen to. Ale aby sme o tom nikdy nepochybovali. Aby sme si to nikdy nedali zobrať peknými rečičkami. Tak Pán Ježiš to slúbil. On tento Boží plán cirkvi slúbil. Nie iba povedal, že máme na to pamätať, ale on slúbil, že to urobí. Môžete si byť istý každým slovom, ktoré povedal Kristus. Ale keď on niečo slúbil, to je povedané tak, že je to podčiarknuté červenou farbou. A Pán Ježiš slúbil, nech sa neláka vaše srdce. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. A teraz idem, aby som vám pripravil miesto. Idem do týchto príbytkov, aby som vám tam pripravil miesto. A keď ho pripravím, vrátim sa. A poberiem si vás, vrátim sa pre vás a poberiem si vás k sebe. Aby ste tam, kde som ja, boli so mnou aj vy. To je sľub. To nie je nejaká lenže teológia. To nie je alternatíva pre diskusný krúžok. To nie je o tom, že ideme do nejakého klubu sa pobaviť o tom, či Pán príde alebo nie. Či nás vezme niekam alebo nie. On príde preto, aby sme zmenili adresu. On príde preto, aby mohol Boh vyliať na tento svet svoj zúrivý hnev. On príde preto na oblaky pre cirkev a preto ju vychváti do otcových príbytkov. Aby to, čo má prísť na tento svet,
aby to Boh mohol urobiť. Aby to Boh mohol urobiť. Lebo dokiaľ my nebudeme v Otcových príbytkoch, dovtedy Boh s týmto svetom nič neurobí. Nič neurobí. Preto keď sa dívame na tento svet, vidíme, ako je napnutá struna skázy tohto sveta do krajnosti. Ale stále sa nič nedieje. A dôvod je prítomnosť kresťanov na tomto svete a prítomnosť Svätého Ducha na tomto svete. O tom učí apoštol Pavel v 2. kapitole 2. Tesalonickým. Viete, čo dnes zdržuje, aby Antikrist ovládol svet? Len až by ten, čo teraz zdržuje, bol vzatý zo stredu, z centra tohto sveta. Potom už nič nebude brániť tomu, aby Antikrist ovládol svet. Ten Antikrist, ktorého Pán Ježiš zabije duchom svojich úst pri zjavení svojho príchodu na svet. Takže vidíme tu jednoduchú Božiu aritmetiku v jeho pláne. Najprv musí ísť cirkev domov. A najprv musí byť odstranená prekážka, ktorá zdržuje Antikrista, aby ovládol svet. A to je Duch Svätý v cirkvi. Ale keď cirkev bude vychvátená, s ňou odíde aj Duch Svätý. A potom naozaj Antikrist zničí tento svet. Podľa toho, čo čítame v prorokoch, u Izajáša 24, v celom zjavení Jána. A až tak príde Pán Ježiš na svet a dychom svojich úst skazí Antikrista a príde na tento svet. Ja vám chcem dať jeden z najväčších dôkazov v písme. Lebo viete, ak nepoznáte detaily písma, úplne že naprieč celou Bibliou, tak vás ľahko každý oklame jeden, dvoma, troma veršikmi. Jeden z takých dôvodov, prečo ľudia veria tomu, že nebudeme vychvátení pred žiadnym veľkým súžením, je text v Matúšovi 24, ktorý hovorí, že po súžení tých dní. Slnko sa zatmie. Mesiac nevydá svoje žiary a tak ďalej a tak ďalej. Ale keď sme čítali teraz Lukáša 17, nedočítali sme sa žiadnych slov, že po súžení tých dní. Naopak. Čítali sme tam pravý opak. Po súžení tých dní. Pravý opak. Jedli, pili, boli happy. Nič im nechybalo. Iba nepoznali Boží plán. Dôvod našej pripravenosti je ten, že nie je jedno, čomu veríme. Viete prečo?
lebo sa nám vždy stane podľa našej viery. A ak máme vieru bláznivú, stanú sa nám bláznivé veci. A ak máme vieru v zlo, ktoré nás postihne, lebo to vraj je Boží plán, aby sme boli vo veľkom súžení sveta, tak v tom veľkom súžení sveta zostaneme. Lebo sa nám stane podľa nášho presvedčenia. Naša viera je naše presvedčenie. Ale ak veríme, že Boží plán je ten, ktorý Boh zjavil pri Noáchovi a Lotovi, a budeme pripravení na svoje vychvátenie do otcových príbytkov, tak Boh na našom živote svoj plán naplní. Naplní svoj plán. A nám sa stane podľa našej viery. Preto nie je jedno, čomu veríme. A nikdy tomu jedno ani nebolo. Spomente si, koľkokrát Pán Ježiš povedal: ženo, choď, tvoja viera ťa uzdravila. Slepého Bartimeusa Pán Ježiš pýta: Bartimeus, čo ti mám urobiť? Čo odo mňa chceš? Každý, bolo tam možno 1000 ľudí, každý videl, že Bartimeus je slepý. Každý vedel, čo potrebuje Bartimeus. A Pán Ježiš sa Bartimea pýta: Bartimea, čo ti mám urobiť? Bartimeus, čo odo mňa chceš? A Bartimeus, ako zmyslov zbavený, reval to na Krista možno 2 metre od neho. Chcem vidieť. Ježiš, Synu Boží, chcem vidieť. Stalo sa mu podľa jeho viery. Aj dnes, tým, že nám Boh zanechal slova svojho Syna, sa nás Boh pýta: čo chceš, aby som ti urobil? Pane, chcem, aby si ma vzal. Podľa svojho plánu, podľa svojej vôle. Na svoju slávu. Pre slávu svojho mena. Pane, vezmi ma. Vezmi moju rodinu. Vezmi mojich blízkych. Pane, vezmi ma. Nech sa naplní tvoj dom. Vezmi ma na večeru svadby baránka. Vezmi ma na tú kráľovskú večeru, Pane, lebo milujem tvoj plán. Nemôžem žiť bez tvojich slov, bez viery v tvoje slovo. Tvoje slova sú môj život, moje dýchanie. Som vo svojich myšlienkách ochotne spútaný tvojim slovom, Pane. A žiadna ľudská filozofia, ani žiaden myšlienkový prúd premudretých ľudí nemá miesto v mojom srdci. Pane, vezmi ma. A ja počujem, ako Pán nám odpovedá: choď a nech sa ti stane podľa tvojej viery. Ako si uveril, nech sa ti stane. Chcem vám niečo prečítať zo 7. kapitoly Zjavenia Jána. Pred chvíľou som vám dal hodne veľa argumentov. Veľmi veľa kľúčových argumentov, ktoré boli postavené na autentických Kristových slovách, pri ktorých som nemenil ich zmysel ani význam, ani cieľ.
A jednoduchým spôsobom som vysvetlil, že dokiaľ Noé a Lot nezmenili svoju adresu, Boh nemohol nič s týmto svetom urobiť. A na ich príklade som vysvetlil, že dokiaľ my, kresťania, ktorí milujeme Kristov príchod, nezmeníme svoju adresu, Boh nenaplní žiadne plány, ktoré má so súdom a ranami pre tento svet, aby tento svet priviedol k pokániu. Nič na tomto svete sa nebude meniť, kým sme tu. Ale teraz vám chcem ukázať niečo, čo je ako keby hodina H, kedy sa Noé dostáva do korábu a Lot vychádza zo Sodomy. Kedy sme už v nebi, pred Božím trónom a máme biele rucha a premenené tela a jasame pred tvárou nebeského Otca a pred tvárou Pána Ježiša v nebi. Kedy sa na našom živote naplňa slovo, ktoré povedal Pán Ježiš v Lukášovi 21:36, kde je napísané: bdejte a modlite sa, aby ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať, a postaviť sa pred tvárou Syna človeka. Bdejte a modlite sa kvôli dvom veciam, aby ste unikli pred tým, čo všetko na svet príde, a druhá vec, aby ste tomu nielen unikli, ale aby ste sa postavili pred moju tvár v nebi. Najprv v oblákoch pred moju tvár a potom, keď vás privediem do otcových príbytkov, do otcovho domu, pred tvár mojho otca. Teraz vám prečítam zjavenie 7. kapitolu, kde nám táto 7. kapitola ukazuje niečo výnimočné. Niečo, čo len tak prostým čítaním písma neobjavíte. A málo kto cielene číta písma. Málo kto skúma písma 42 rokov. Málo kto sa venuje eschatológii, aby pochopil tajomstva našej budúcnosti. Väčšinou kresťania čítajú písmo tak, že to za nich číta ich kazateľ v nedeľu ráno. Nechcem byť sarkastický, to určite nie. Ale iste mi dáte za pravdu, že nie každý môže vykladať eschatológiu písem. A na to, aby sme boli eschatológmi a hovorili o posledných dňoch a Pánovom príchode, nám naozaj nestačí poznať pár veršikov Biblie. A tá 7. kapitola zjavenie Jána je ako keby identifikátor toho, či máme v rukách práve peniaze alebo falošné peniaze. Či rozumieme veršom písma pravdivo, alebo tomu nerozumieme. Alebo čítame jedno a chápame opak toho. Lebo naozaj povedať, že žiadne dve etapy Kristovho príchodu nebudú a dokladovať to písmami, znamená pochopiť písma v opačnom kontexte, ako je Boží plán.
Nech sa na mňa nikto nehnevá. To je neže opačný kontext, ale to je presne sena, ktorú Boh si neželá, aby sme jej varili. Lebo potom s tým Boh nič neurobí a nechá nám odmenu podľa našej viery. A ja práve tou 7. kapitolou zo Zjavenia Jána vás chcem presvedčiť, že Zjavenie Jána 7. kapitola je výnimočná tým, že nám ukazuje tri udalosti v jednotnom reálnom čase. Na Božích hodinách je stejný čas v nebi, v povetri a na zemi. Je to ten istý moment. Ale Boh nám zjavuje v tej 7. kapitole, čo sa v tom istom okamihu deje na troch miestach. Pred jeho trónom, potom v povetri a na zemi. A ja to prečítam. A potom som videl štyroch anielov, ktorí stáli na štyroch uhloch zeme. A držali štyri vetry zeme, aby nevial vietor na zemi, ani na mori, ani na žiadny strom. To sa deje v povetri. A videl som iného aniela, ktorý vystupoval od východu slnka a ktorý mal pečať živého Boha a kričal veľkým hlasom na tých štyroch anielov v povetri, ktorým bolo dané, aby škodili zemi a moru, a hovoril im. Ten piatý aniel hovoril tým štyrom anielom túto vetu. Neškodte zemi ani moru ani stromom, dokiaľ. Niečo sa musí stať, aby na tento svet prišli súdy tých štyroch anielov. Ešte niečo sa musí stať na tomto svete. Toto hovorí ten aniel, piaty, tým štyrom pripraveným anielom, ktorí stoja na štyroch uhloch zeme. Neškodte zemi ani moru, ani stromom, dokiaľ nepopečatíme služobníkov nášho Boha na ich čelách. A počul som počet zapečatených 144 tisíc z každého pokolenia Izraela. 12 tisíc z jedného pokolenia, 12 tisíc z druhého. A tak zo všetkých 12 pokolení po 12 tisícoch zapečatených Židov. Na tomto svete zrazu prichádzajú anjeli, kvôli ktorým tí štyria anjeli na štyroch uhloch zeme čakajú a nerobia nič s týmto svetom. Čakajú na to pečatenie tých 144 tisíc zapečatených z kmeňa Izraela. Takže vidíme, čo sa deje na svete, čo sa deje v povetri, ale čo sa deje v nebi v tom istom čase. Pred trónom Božím. Pozrime sa tam.
Lebo presne tá 7. kapitola zjavuje aj túto časť. Pohľad do neba. Do Otcovho domu, pred jeho trón. A potom som videl a hľa. A teraz si to ale uvedomme. Štyria anjeli na štyroch uhloch zeme sú v pozore a na niečo čakajú. Nikam neodišli. Na zemi je množstvo anjelov, ktorí pečiatia Izrael. Boží vyvolený ľud. Konkrétne 144 tisíc služobníkov Božích, ktorí boli svojho času alebo budú, ako bol Eliáš, ktorí nesklonili pred Baalom svoje kolena. A zrazu nám Boh odkrýva pohľad do nebies. A koho tam vidíme? Wow. A potom som videl a hľa veľký zástup, ktorý nemohol nikto spočítať. To nemali kalkulačky? Viete čo, to není o kalkulačkách. To je o tom, že ten zástup tak skákal, tak sa radoval, tak kričal, tak lietal, bol plný vznešenej radosti. Milióny a milióny ľudí, ktorí kričali na Božiu slávu z celého srdca, skákali jeden cez druhého a kričali z celej svojej sily na slávu nebeského Otca a jeho syna Baránka. Lebo došli do svojich príbytkov, lebo na ich živote sa naplnil sľub Pána Ježiša: nech sa nelaká vaše srdce, v dome môjho Otca jedného dňa budete. Ja prídem pre vás, aby ste tam, kde som ja, so mnou boli aj vy. A keď sa to naplní na našom živote, tak nás nikto nebude môcť spočítať, lebo nám nebude utišenia. Ako tisíce hromov, tisíce bleskov, ako milióny vodopádov. Čítam ďalej. Potom som videl a hľa veľký zástup, ktorý nemohol nikto spočítať. Lebo sa to nedalo. Z každého národa a zo všetkých pokolení a ľudí a jazykov, ktorí stáli kde? V nebi pred Božím trónom a pred Baránkom, oblečený v dlhom bielom rúchu a palmy v ich rukách. A ich hlas bol ako hlas mnohých vôd, tisíce bleskov a vodopádov. Preto ich nemohli spočítať, lebo tá radosť bola nevydaná. Tá oslava nášho nebeského Otca žvalo celé nebo a anjeli, keď to videli. Myslíte si, že mohli takto počítať? Veď ten istý človek, vzkriesený človek v premenenom tele, podobné Kristovi, bol jednu chvíľu tu, potom tu, potom tu, potom tu a tak milióny iných. Anjeli to nemohli spočítať. Nikto v nebi to nemohol spočítať pre tú obrovskú radosť, lebo sa naplnila ich viera. Tých prenasledovaných, tých odmietaných, tých mnohokrát zlíhajúcich, tých, ktorí tam vedeli jednu vec.
Nie som hoden. Nie sme hodní. Ale pre tvoju slávu. Boh nám dáva vidieť tri obrazy, aby sme mali v srdci totálne presvedčenie a istotu, že neveríme pohádkam, ale jeho vôli, ktorú nám najprv zjavil v živote Noáha, Noého a potom v živote Lota. A takisto to bude aj v našom živote, keď nás Boh vezme k sebe domov. Idem teraz k poslednej veci, ktorou chcem presvedčiť vašu vieru slovom Božím. Lebo naše myšlienky neznamenajú nič, sú ako piesok mora. Ak by naša viera nebola opretá o priame Kristove slova, nič to neznamená. Nemá to žiadnu silu. Vy sa pamätáte, koľkokrát Pán Ježiš, veď je to napísané aj u Matúša 25, 1 až 13, kde nás Pán Ježiš vyzýva k tomu, aby sme boli pripravení na to, keď príde Syn človeka. A tam vidíme v tom podobenstve o 10 pánoch, že vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné 10 pánom. Nie svet bude podobný 10 pánom, ale nebeské kráľovstvo. To znamená, že tých 10 pánien to není tak, že falošná a pravá viera. Alebo že ateisti a kresťania. Kdeže? U Matúša 25, 1 až 13 je to o pripravených kresťanoch a nepripravených kresťanoch. Pripravení mali zásobu oleja a vošli na svadbu. Vošli na večeru svadby baránka, lebo ja inú svadbu v nebi v Biblii nečítam, iba túto. Tak kam mali vojsť? Kam mali vojsť? A kam mali byť pripravení, že vojdu? Na nejakú svadbu do Buenos Aires? Alebo do Jeruzalema? Nie. Blahoslavený je pozvaný, je ten, kto je pozvaný na večeru svadby baránka. Teraz tu len na chvíľku zátvorke niečo poviem. Nedávno mi jeden kresťan, Vašek sa volá, a býva vo Frenštáte pod Radhoštem. Ja som sa s ním včera stretol a ja som mal veľkú radosť z jeho viery. Ale fakt veľkú. A on mi niekoľkokrát povedal, že nie je hodný byť vychvátený. Nie je hoden byť na večeri svadby baránka. A ja som mu na to povedal, Vašku, vieš, to, že sa tak cítiš a že to takto vyznávaš, znamená, že máš lístok na vlak, na svadbu.
Lebo prvý predpoklad nášho vychvátenia do otcových príbytkov a na večeru svadby baranka je to, že sa cítime brutálne toho nehodný. A že veľmi dobre vieme, aký sme my a kto sme my. A aký je Boh. A kto je Boh. Jeho milosť je lepšia ako život. Jeho milosť je nadovšetko, čo sme v živote mohli nadobudnúť. Jeho láska, jeho dobrotivosť, jeho milosrdenstvo je náš najväčší poklad. A ten najväčší titul na tomto svete, aký sme mohli získať na tomto svete, je titul brat a sestra v krvi Pána Ježiša. Lebo Pán Ježiš je zmysel, cieľ a dôvod nášho života. Lebo práve kvôli Kristovi nezáleží na tom, čo sme dnes, ale záleží na tom, čo raz budeme. A nezáleží na tom, jak veľkí sme bezdomovci dnes, jak veľkí sme blázni v očiach sveta dnes, akým prenasledovaním a súžením prechádzame dnes. Úplne, že po všetkých stránkach na tom nezáleží najviac. Ale záleží na tom, kde raz prídeme a kde budeme na veky. Lebo smrťou život nekončí. A jediný, kto o tom hovoril pravdu a ktorý nám dával zmysel nášmu životu, je Pán Ježiš. A to, čím raz budeme, na to máme byť pripravení. Lebo on, keď príde, tak máme byť pripravení na to, že odídeme s ním. O tom je Matúš 25, 1 až 13. A pripravení vošli na svadbu a nepripravení ostali klopať na dvere zatvoreného neba. A kričali, otvor nám, Pane. Pán Ježiš povedal potom na konci, v tom 13. verši toho podobenstva, túto vetu. Preto bdejte a modlite sa. Lebo neviete deň ani hodinu, kedy príde váš Pán. Viete, ak by bola iba jediná etapa Kristovho príchodu, keď on príde na Oliveckú horu, keby toto bola pravda, pýtam sa vás teraz, na čo máme byť pripravení? Veď, keď niekto nastupuje do vlaku a vie, že bude vystupovať na konečnej, tak celú cestu môže spať. Nemusí byť pripravený na nič. Veď, keď zaspí, tak ho na konečnej zobudia upratovačky. Alebo ten, ktorý štíka lístky z prievodca a povie, Pane, je konečná, vystúpte. Tak na čo máme byť pripravení a bdieť, keď vystupujeme až na konečnej? Na nič. To slovo, že bdiete a buďte pripravení, je nám k ničomu. Veď milujeme Pána, veríme v Pána, tak na čo máme byť pripravení, keď príde až na konečnej? To nedáva nejaký zmysel. Lebo preto sme uverili v Krista, že raz bude konečná.
tak na to nemusím byť zvlášť pripravený na jeho príchod. Taká pripravenosť nedáva nejaký zmysel a nemá žiadnu logiku, ani opodstatnenie. A už vôbec nezjavuje nejaký Boží plán s nami. Preto aj Pán Ježiš povedal, keď prídem, či aj nájdem vieru na zemi. Čakať Krista, že príde až na konečnej, to nemá nejaký zmysel. Ale keď nastúpime do vlaku, napríklad ja som veľmi často cestoval z Prahy do Košíc a kľudne som tam spal celú cestu. Zobudili ma v Košice. Ale ľudia, ktorí cestovali so mnou a cestovali do Prešova, museli dať pozor, aby vo vlaku nezaspali. Viete prečo? Lebo v Kisaku potrebovali vystúpiť. Lebo v Kisaku je prestupná stanica do Prešova. A keď oni išli do Prešova a zaspali v tom vlaku, zobudili sa až v Košiciach. A zmeškali prestupnú stanicu, aby sa dostali domov. A pre nich bolo jasné, že museli v tom vlaku popri tom spania aj bdieť, aby neprespali Kisák. A tu majú Kristove slová zmysel, prečo máme bdieť. Aby keď on príde na oblaky predtým, než príde na tento svet, máme bdieť preto a pripravení máme byť preto, aby sme odišli s ním, než on príde na tento svet. Aby sme s ním odišli podľa Božieho plánu, kedy na tento svet prídu Božie súdy a rany. Ale cirkev, Boží plán pre cirkev je, že oni v tej dobe tu už nebudú. Nebudú. Lebo vo dňoch Syna človeka s kresťanmi bude jednané presne tak, ako Boh jednal s Noem aj s Lotom. Preto nám ich dal za príklad, aby sme boli pripravení na to, že podobne ako Lot vojdeme do svojich príbytkov a podobne ako Lot vyšiel z tohto zo Sodomy, aj my vyjdeme z tohto sveta. A podobne ako Noé vošiel do korábu, aj my vojdeme do svojich príbytkov v nebi. Zjavenie 7. kapitola je toho dôkazom. Tie tri obrazy v tom istom čase ukazujú na svet anielov v povetri, na tento svet, v ktorom ešte stále žije Izrael, ktorý čaká na naplnenie Božieho plánu s ním, a na svet pred trónom Božím v nebi, kde cirkev oslavuje Boha. Tieto tri obrazy musia ladiť s našou vierou. Prečo máme milovať Kristov príchod? Prečo máme bdieť a byť pripravené na to, že už môže prísť dnes večer? Viete, ak by tá naša pripravenosť bola orientovaná a bdelosť iba na tú konečnú, tak ten deň a hodinu by nikdy Pán Ježiš nespomínal.
Nikdy by nám nepovedal, že bdejte preto, lebo neviete deň ani hodinu, kedy príde váš pán. Viete prečo? Lebo Olivová hora, jeho príchod na tento svet, kedy sa jeho nohy dotknú v Jeruzaleme, Olivovej hory, ten deň je z písem, z proroctiev Biblie predvídateľný. Najprv musí Izrael prijať Antikrista, postaviť chrám a voviesť ho do chrámu. On sa tam musí vyhlásiť za Boha a oni ho musia vyhnať. Ale potom musí byť obklúčený Jeruzalém. A musí byť márny boj Židov s Antikristom. Kedy budú prehrávať a kedy polovica Jeruzalema vôjde do zajatia a druhá polovica bude utekať údolím, ktoré vznikne po zemetrasení v Jeruzaleme. Lebo o tom nám svedčia proroctvá Biblie. Daniel, Zachariáš, zjavenie Jána, to všetko sa musí naplniť v Izraeli. Aj príchod dvoch svedkov, aj ich zmrtvých vstanie. A keď by sme potom videli, že Jeruzalém prehráva, tak by sme vedeli, že už sa blíži deň a hodina, kedy zostupí Boh na Olivovú horu. A kedy zachráni Izrael. A kým by sme toto nevideli v televízii a v správach z celého sveta, mohli by sme kľudne vedieť, že Pán Ježiš nepríde. Nemôže prísť. Lebo sa musia naplniť tie prorocké jasné texty. Ale pretože toto nebol dôvod nášho bdenia a dôvod nášho nepoznania hodiny ani dňa, nikdy nekvôli tomu bdieme, že Pán Ježiš príde na Olivovú horu. Ale práve preto nepoznáme deň ani hodinu jeho príchodu, lebo vychvátenie cirkvi do oblák, do otcových príbytkov, nespojíme so žiadnou predvídateľnou prorockou udalosťou. A práve preto potrebujeme byť pripravení v akúkoľvek hodinu a v akýkoľvek deň, že sa to môže stať. Aj dnes večer. Aj zajtra ráno. Dnes je 22.6. 2024. Sme v centre sveta, ktorý chce zničiť všetko, čo je normálne. Západný svet chce zničiť všetko, čo je normálne. Ale východný svet sa spája s militantným islámom. Naša pripravenosť je preto tak na mieste, ako ešte nikdy nebola. Lebo stred týchto civilizácií, to je o tej pásci, ktorá príde na tento svet, o ktorej Pán Ježiš hovoril, bdejte a modlite sa, aby ste unikli všetkému tomu, čo sa to má diať, a postavili sa pred tvárou Syna človeka. Toto je Boží plán s nami. Toto je naše presvedčenie, naša radosť, naša viera.
To je naša odmena, ktorú dá Pán tým, ktorí ho očakávajú. Lebo ak by sme Krista mali iba pre tento život, ak by sme sa na ňo nadejali iba pre úspech v tomto živote, pre požehnanie v tomto svete, tak Pavel učí, že sme najväčší chudáci na tomto svete. Ak máme Krista iba pre tento svet, ktorý leží celý v zlom, ale Pán Ježiš, viera v Neho, nás spája s večnosťou, nie s týmto svetom. Pán Ježiš povedal, na tomto svete budete mať súženie, ale dúfajte vo mne, ja som premohol svet. Pán Ježiš nás nezachraňuje pred súžením sveta, veď nám ho slúbil. Pán Ježiš nás zachraňuje pred príchodom zúrivého hnevu Boha na tento svet. Preto aj Izajáš, 26. kapitola, 20. verš hovorí o tom, poď môj ľud, vojdi do svojich komôr, zatvor za sebou dvere, skrý sa na malú chvíľu, kým neprejde zúrivý hnev Hospodinov, kedy Boh navštíví neprávosť sveta na každom človeku zvlášť. Toto je zvrchovaný Boží plán. Vy ste svedkami toho, že ja som vám celý čas citoval písma. Že som nemenil zmysel žiadnych Kristových slov. Že som netancoval nejaký valčík podľa ducha tohto sveta. Ale že to, čomu veríme, to, o čo opierame svoju vieru, je autentický Kristov, autentické Kristove výroky. Kde áno je áno, nie je nie. Kde amen je amen a kde nikdy Kristove myšlienky nie sú v rozpore s jeho slovami. Maranata. Jo, a zabudol som. Niečo som zabudol. Chcem to povedať na záver. Chcem veľmi poďakovať všetkým, ktorí ma podopierate a podporujete. Jak modlitebne, tak finančne. Naozaj otváram svoje srdce a hovorím vám sláva Bohu za vás. Lebo prácu, do ktorej ma povolal Pán, toto už 7. rokom, by som bez vás nedal. Som mnohokrát na konci so silami a potrebujem vašu modlitebnú podporu. Mnohokrát sa na moju hlavu zbieha toľko útokov, že ani o nich nehovorím. Ďakujem Bohu za to, ale potrebujem jeho pomoc. A vašu modlitebnú podporu, lebo život nie je jednosmerná diaľnica, je obojsmerná a potrebujeme sa navzájom. Ja sa zdieľam s tým, čím mňa obdaril Pán a vy sa zdieľate s tým, čím vás obdaril. A navzájom sa podporujeme.
A preto vám naozaj z celého srdca ďakujem za vašu podporu. A ďakujem. Maranata.